Spánok je posledná hranica nášho vedomia, kde sa sny menia na skutočnosť, ale aj miesto, kde sa dejú tie najnezvyčajnejšie veci. Spánok nie je len vypnutie systému. Je to divočina, kde môžete vyliezť na 40-metrový žeriav bez toho, aby ste otvorili oči, alebo sa stať geniálnym umelcom, aj keď ste v ruke nikdy nedržali štetec. V dnešnom videu rozoberieme, prečo je váš mozog v noci aktívnejší než cez deň, prečo niektorí ľudia snívajú čierno-bielo a odhalíme chorobu, kvôli ktorej už nikdy nezaspíte. Zostaňte so mňou, pretože po tomto videu sa na svoju posteľ už nikdy nebudete pozerať rovnako. Ak ste pripravení sa so mňou ponoriť do ríši snov, sledujte toto video až do konca a prezradím vám, prečo ste námesační, alebo či je spánková paralýza skutočná. Avšak začneme tým najhlavnejším. Čo je to vlastne spánok a ako funguje? Dlho sme si mysleli, že spánok je len tlačidlo vypnúť. Omyl. Spánok je najdôležitejšie správanie, aké ľudia a zvieratá zažívajú. Funguje to cez dva systémy, spánkový tlak a cirkadiánny rytmus. Počas dňa vaše bunky spaľujú energiu a ako odpadový produkt vzniká látka zvaná adenozín. Čím viac adenozínu máte v hlave, tým ste ospalejší. Druhý systém sú vaše vnútorné hodiny, ktoré reagujú na svetlo a v tme pumpujú do krvi melatonín, vašu chemickú uspávanku. Ak sú tieto dva systémy v rovnováhe, spíte ako dieťa. Ak nie, začína peklo. Myslíte si, že jedna prebdená noc je v pohode? Po 24 hodinách sa budete cítiť ako opitý. Po 48 hodinách zažijete mikrospánky. Váš mozog sa vypne na sekundu, dve bez vášho vedomia, pokojne aj za volantom, ale po 72 hodinách začínajú halucinácie, paranoja a psychóza. Ľudia sú jediní tvorovia, ktorí spánok dobrovoľne odkladajú. Ale prečo to náš mozog tak zúfalo potrebuje? Povedou je niečo, čo sa volá spánkový tlak a látka adenozín, ktorá sa v hlave hromadí ako toxický odpad počas celého dňa. Tu je prvý fakt, ktorý vám vyrazí dych. Kým spíte, váš mozog sa doslova perie. Počas hlbokého spánku sa aktivuje tzv. Lymfatický systém. Predstavte si to ako smetiarské auto, ktoré z vášho mozgu vyplavuje toxické proteíny, ktoré spôsobujú Alzheimerovú chorobu. Ak nespíte dostatočne, tento neuroodpad sa vám v hlave hromadí a doslova vám dusí nervy. Práve v tretej fáze spánku sa vaše telo opravuje, rastú kosti a svaly. Bez tohto štádia by sa vaše telo rozpadlo. Ale pozor, to najzaujímavejšie sa deje v snoch. Tie sa dejú v REM fáze, kedy sú vaše oči pod viečkami neskutočne aktívne. Vtedy váš mozog funguje ako špičkový archivár, presúva informácie z krátkodobej pamäte do dlhodobej a vytvára si kartotéku vedomostí. Sny sú vlastne váš emociálny metabolizmus. Spracovávate v nich emócie, aby ste sa z toho všetkého nezbláznili. A aby ste svoje sny nezačali fyzicky vykonávať, vaše telo vás dočasne paralizuje. Teda väčšinu z nás, ale niekedy tento systém zlyhá. Spomeňte si na dievča v Anglicku, ktoré spánku vyliezlo na 40-metrový žeriav a spalo tam, kým ho hasiči nezachránili. Alebo Lee Hedwin, ten chlap nevie v bdelom stave nakresliť ani panáčika, ale spánku maluje umelecké diela, ktoré predáva za $100 000. Jeho spiaci mozog má prístup k talentu, ktorý jeho vedomie blokuje. A teraz sa priznajte v komentároch, snívate farebne? Asi 12% ľudí hlási, že ich sny sú výhradne čierno-biele. Pýtate sa prečo? Vedci veria, že to súvisí s čierno-bielými televízormi v minulosti. A čo ľudia, ktorí sú od narodenia slepí? Tí vo svojich snoch nevidia obrazy, ale ich sny sú plné chutí, vôni a zvukov. Čo je však desivé, štúdie ukazujú, že nevidiaci majú oveľa viac nočných môr, často o tom, že sa niekde stratia alebo spadnú. A ak sa teraz pýtaš, prečo sa mi nočné mory vlastne snívajú, je to preto, že náš mozog si počas spánku spracováva zážitky z dňa, keď si bol v strese alebo ťa niečo trápilo. Zaujímavé je, že nočné mory majú aj funkciu. Mozog si s nimi skúša riešiť hrozby a emócie. Je to niečo ako tréning prežitia, len v bezpečí spánku.
Takže keď máš nočnú moru, nie je to nič nadprirodzené, je to len tvoj mozog, ktorý trochu prehnane spracováva to, čo prežívaš. Avšak nočná mora nie je jediná starosť, ktorú by ste mali počas spánku mať. Videli ste film Počiatok? Čo ak vám poviem, že to nie je úplne sci-fi, ale realita. Sen v sne, z ktorého sa neviete dostať. Hovorí sa o tzv. Falošnom prebudení, kde si myslíte, že ste sa už zobudili, idete do kúpeľne, umiete si zuby a potom sa zobudíte naozaj. Ak si myslíte, že teraz ste už počuli všetko a nič vás neprekvapí, tak vydržte toto video pozerať až do konca. Až teraz to začne byť zaujímavé. A ak sa vám moja tvorba páči, budem rád, ak ma podporíte lajkom a odberom. Počuli ste už niekedy o lucídnych snoch? Doslova si v sne uvedomíte, že snívate a môžete získať superschopnosti. Napríklad lietať alebo utekať rýchlosťou rakety. Váš mozog je vtedy v stave medzi vedomým a nevedomým. Teraz sa pripravte na niečo skutočne bizárne. Existuje porucha zvaná Nocturnal Eating Syndrome. Ľudia s touto poruchou v noci vyrabujú celú chladničku a ráno si nič nepamätajú. Avšak nejedia iba pizzu. V extrémnych prípadoch títo ľudia v spánku konzumujú surové mäso či mrazené potraviny. Ak sa po tomto všetkom teraz bojíte zaspať, existuje choroba, ktorá je najhoršou nočnou morou každého človeka. Fatálna familiárna insomnia. Je to vzácna genetická porucha, pri ktorej človek jednoducho prestane byť schopný zaspať. A to navždy. Vedie to k halucináciám, prudkému chudnutiu a nakoniec smrti. Neexistuje na to liek a nezaberajú ani najsilnejšie tabletky. Našťastie ju nesie len asi 40 rodín na svete, ale pripomína nám to jedno. Spánok nie je luxus, je to podmienka prežitia. Ale dosť bolo snov. Z evolučného hľadiska je spánok totálna hlúposť. Ste nehybní, nechránení a ľahká korisť pre predátorov. Napriek tomu ho robia všetky zvieratá už 700 miliónov rokov. Delfíny to vyriešili geniálne. Uspávajú vždy len polovicu mozgu, kým druhá dáva pozor, aby sa neutopili. Ľudia sú však jediní tvorovia na planéte, ktorí spánok dobrovoľne odkladajú. Thomas Edison si myslel, že spánok je strata času, a vďaka jeho žiarovke dnes spíme o hodinu menej než ľudia pred 100 rokmi. Takže prečo musíte spať minimálne 7 až 9 hodín? Nedostatok spánku drasticky znižuje vašu toleranciu bolesti. Štúdie ukázali, že nevyspatí ľudia cítia bolesť až 2-krát intenzívnejšie. Spánková deprivácia totálne rozhádže vaše hormóny hladu, takže máte nekontrolovateľnú chuť na nezdravé jedlá a priberáte. Dobrý spánok naopak znižuje krvný tlak, posilňuje imunitu a robí vás kreatívnejším. Chcete vedieť, kedy presne ísť spať? Vypočítajte si to podľa 90-minútových cyklov. Ak vstávate o 6:30, choďte do postele o 11:00. Váš mozog vám poďakuje. Spánok nie je len nejaké vypnutie, kde nič nefunguje. Je to moment, kedy tvoje telo opravuje samo seba, mozog si triedi svoje spomienky a čistí sa od odpadu. A to najdôležitejšie, pripravuje ťa na ďalší deň. Možno si doteraz hovoril, že spánok je strata času, ale realita je presne opačná. Je to najdôležitejšia vec, ktorú pre svoje telo robíš každý jeden deň. Takže na budúce, keď budeš premýšľať, či ostaneš dlhšie hore, alebo ideš spať, možno si spomeň na to, čo sa deje v tvojej hlave, keď zavrieš oči. Kľudne mi napíš do komentáru tvoju najdivnejšiu skúsenosť počas spánku. Bývaš námesačný alebo mávaš nočné mory? Ak sa ti toto video páčilo, hoď mi like, odber a uvidíme sa pri ďalšom videu, ako funguje svet.